Ahojte ľudia, dnes ideme abušovať Mandynu na túto mape. Pre mňa to je veľmi dobrá mapa na Mandy, čiže môžeme začať. Dobre. Preto máme Colt, Brock a Carol. Verno. Ideme tu. Som vzadu Karla. Akože... skoro... Dobre, Koťak je mŕtvý, čiže to asi dám Brocka, nie? No Broček! Dobre, dal som to. Teraz mám ultimát. Čiže urobím taký, že... Ja som nikoho netrafil. To je moje šťastie. Proste... Ja nikoho netrafil. OK, ale... Dúfam, že to nie je Brock. Dobre, vyhrali sme. Proste to ja sa vyhrám. Proste toto. Čiže dúfam, že zajú sa mnou play game, čiže tu hrá môj bratr. Aha, nie. Dobre, tak nič. Čiže proti nám je Mortis, on sa volá Kozak. No a proti nám je Mortis, jak sa volá Mo a tento Oelon. Jo, Mortisa. Dobre, to máme prehľadko. No 20 HP, halo, zabij to. On si fakt nemyslí, že tam je niekto. Prehrali sme. Asi to je najhorší na mne. To nie je najhorší, ale je zlý. Nevieme. Či nemám ultinku a potrebujem. Tak, búj. Tak, búj. OK. Čiže je tak. Tak, nejak. Vážne on si myslí, že nie. Dobre, no dobre, máme ktoré vyhrať, sú super, ne? No, ako môže to letieť? Nie, ale on v ultimátke. Poď daj. On to nedal. A však to sa dalo očakávať. Keď chcete, dám nejako... Tak oni je takých vysokých, tak ja si musím dať vysokých. Dám si Colte. Aha, on má Colte. Dám si... Spike. Počkej, pozrieme sa na profily. 12 000, aha, čiže je to hovno. A toto 38. Mám viac. No poď hrať. A vieš čo? Ja si zoberiem tú Mandynku. No poď Koťak, lebo ťa vypnem. Ja ťa vypnem. No dobre, vymením si Spike'a, ty sráč. Už poď za 5, 4, 3. Posledný krát, hej, už mi ešte hovor. Dobre, super. Čiže, dúfam, že vyhráme. Asi nie. Dobre, my...
A má meteorit fan ten Miko. Ako však, dobre, hej, ale no, to je taký trošku lepší hráč ako my. On tu nie je. Aj tento je mŕtvý, čiže to máme prehľadať. Super! Keby som ho dala, tak som prehrál. Ja si môžem nefrandiť. Come on! Vy ste takí nubáci. Prečo práve ja? Dobre, nehrám s nimi, nehrám, hovno, doriti. Nehrám, prepáčte, ale ste nubáci. Dobre, či je proti nám, je Juju, myslím, či ja asi idem každopádne tu. Posledný hit a na ruku. Prosím, prosím. Dobre, tak to si moc nefandím. Let's settle this beef. You will pay for that, dear. You chose me as a victim. I am honored. Chce mať ultim? No ale to neprehráli asi. Dobre, tak ako nemusíme prehrať. Keď ten tu. Nevadí. No poď zase by... No to je nevadí. Prepáč, že mi to ale... Proste vieš. Však sa hilni aspoň. Dobre. Čiže vôbec sa nám nedarí. To nevadí. No. Proste takto. Si dám podložku, že by si mi lepšie hrala. No. Proti nám je tiež Mandy, Edgar a Piper. No. A Bibi je určite na 5 alebo na 7. No tak mi to baví, takže čo si myslí ona? To proste ja som taký skill, že... Nechoď tam. Budem určite tam. Oh ja. Ja som ho ne... Wow. Čiže teraz musí sa mi to podariť. Yes. Áno! Ja som za Mandy! Konečne sa mi to podarilo. Hej. Ale... Bolo to dobré, no? Dám to do klubu. Počkaj, ale... No. Počkaj, jak sa to dáva? Klub, tak.
Tak. Tak. Dobre. Či proti nám je zase Mandy. Ona asi taká silná, to nie? Dobre, Brock, super gadžeta, využil to. Tak, aha, on už je mŕtvý. Kde si? Mila. A teraz dám tú povedenú ultimátku. Dúfam, že sa mi to podarí, tak? Tak. Kamo, ja som netrafil. No, proste to je šťastie, proste ja netrafil. Nie! Dobre, to neverím si, že to dám, ale okej. No special candy for you. Teraz za ultima som to fakt vedel. Keby, on to dá, keby dá je frajer, hej. A konečne hovorím, ale je frajer. Tere, poď damage, poď, no. Ako moc sa mu nedarí. No, tak jak to mám povedať? Nevadí. O, Mandy má ultimu, čiže tu zostaňte, hej. Ja som to vedel. Mandy, no skill. Co to teraz podarilo? Oh yeah. Pozeraj. Nie. Veľmi dobrá ultina. Aha. Nevadí. To už chcem prehrať, prosím. Prosím. Dobre, dám poslednú hru a vypínam to. No mňa už to vážne nebaví. Dobre, to vyhráme, to je čistá vyhratá hra. Zase Mandy. Dobre, to je vyhratá hra. Super, máme to. Jupi, aspoň dúfam. Hrať, alebo čo. Neviem, čo sa so mnou deje v poslednej dobe. Je teraz len stroj, hej. Dobre, super, to nie je asi vyhratá hra. Som si fakt myslel, že to bude vyhratá hra, ale môj, to ty... Randomý. Ešte raz. No čo bol?